Môže len jeden, rozhodli o tom penalty, ale nevešajte hlavu. Vyrastajú z vás dobrí futbalisti, vďaka vašim trénerom a vďaka vašeho prístupu. Takže pokiaľ vám toto vydrží, prajem vám veľa úspechov, aby ste boli zdraví, aby vás futbal bavil. Druhé miesto, Eška Bernolákovo. Netreba nešať hlavu, Víťazom MŠK Istra Petržalka. Počkajte, chalani, poďte sem ešte jednu fotku. Dajte sa tak do fotky. Dajte sa do fotky. Aj Mariši. Poďte urobiť to fotku.